časový atlas pri 34. časti dostal to. Dneska dáme pani bude robiť zase stanty v tejto hre. A dneska dáme pani by som chcel natočiť dve videá, ak sa im podarí. Teda ak sa im podarí, tak bude aj Geometry Dash, hej, to chce natočiť. Ak nie dneska, tak zajtra, hej, takže máte sa čo tešiť, už niečo od veci konečne. A čo už, takže idem robiť stanty, počkať, iba niečo chce skúsiť. Zbehnú čo najviac. Ej. Poj. Oj. Uiii. Viem jak pán, ale nechce padnúť. Hej, iba toto. Chcem skúsiť. Dobre, nerozbehol som sa jak pán. Nevadí. Ah, sakra. Dám pani som na mieste, takže idem. Ja som sa dobre rozbehol. Paj. Oj. Jap. $89 dáme pani. Korun vlastne, sorry. Okej, dáme pani. A idem na ďalší stand, ktorý je neďaleko, len to nechce teraz striedať, lebo to je kusok. Čiže zbytočne iba skracovať to video. Kde to je, počínalo. Oh, nope! Woo! Počkaj, nie do vody. Dáme pani, okej, som tuto. Počkaj, ja chcem odtiaľ toho, počkaj, bože, to sú retardovaní ľudia. Má $903 zarobený, výborné. Odtiaľ to sa chce odraziť a vyskočiť na buď túto plošinu, alebo túto plošinu. Dobre. Ide na to, počkať. Aj pozor, dobre. Prízo, nechaj tak. Vytačeme sa, dobre. Aj. Ne, ja som to... Som to minul. Nevadí, ideme na druhý pokus. Uuuur, nie! Retardos alias Meťuke normálne musím povedať. Ešte do neho starená normálne. Čiže aj nadáva volen. Starená, hlavne, že do mňa vraža. Okej. Aj pán, ideme na to. Paj. Neviem, či to stačí na to speed. No a nejak tak chcem doletiť. Wow. Pozor. Ne, dobre. Dobre. Oj, no toto niečo chcem robiť. Ale chcem dopadnúť na tento murik. Páči sa mi to podarí, je to krásna premávka. Nice. Dobre, dobre. Oj, počkaj. Dobre, ale, ne. Sakra, ale bol to dobrý pokus. Dobrý pokus. Ne, pozor, to je retard. Ne, pozor, typek. Nice, typek mi to pokazil. Tako, už mi začína dymie motorka normálne, to není najlepšia správa. Dobre, oj! Ah! Sakra! Ale bol som tam skoro. Že Fizo do mňa vpálí. Časí, že nemá hviezdičku. Pozor. To je retard. Paj. Oj! Vážne? Toto sa... Ja tej logike nechápem, nemusím povedať, tej logike nechápem. Pozor.
jak pan? Ideme, pozor! Taxikár! Wow, wow, ak mi vybuchne motorka, tak ja aj postrelám, keď budem mať nejakú zbraň. Mám nejakú? Neviem, či mám. To je jedno. Dobre, áno. Že do mňa vpáli normálne, ešte mi aj trubí, to je retard. Počkaj, typek, ahoj typek. Počúvaj, nepožičaš mi motorku? Bude to iba chvíľka, počkaj, nie, už začne vybuchnúť. Počkaj, typek. NE! Bože, nechajte ma, chceš si iba požičať motorku, vole. Nie je dym motorka, chápeš, ja nechcem zomrieť, ale kvôli tomu, že mi vybuchne motorka. Tak počkaj, typek, prosím ťa, nechaj ma. Typek, haló, ahoj, počkaj, ahoj. Typek, chce si iba motorku požičať. Kde je ten retard? OK, dáme prvý, som si zrobal nejakú novú motorečku od nejakého neznámeho typka, takže je dobre. Ešte tu robia aj kolnu normálne ten typek, to je retard. Ešte tam aj do seba vrážem motorky, normálne logika musím povedať. Tu máte tú jednu motorku, si tie nemôžete už do nej nabúrať, ale tak čo už. OK, dáme prvý, ideme na to, lebo... Bol som si pre motorečku iba zase, síce nie pre to, čo som mal teraz, ale pre toto, počkaj. Oj, áno, jo, dá som to, ideme na ďalší stand. Okay. Dajme, som tu, iba chcem niečo skúsiť, nie, takže idem na to. Poď, dobre, dá som väčší speed. Viď, dáme pani jedna rada, idete najprv, ak sa chcete poriadne rozbehnúť, choďte na zadnom kolese najprv. Úplne, že dozadu a potom... Tak nič. OK. No prosím, musíte ísť na zadné koleso, sa vozí najprv. Nejakú 2-3 sekundy. A potom... No a potom vlastne musíte... ako keby tak panu zase na to na dve kolesa a vám to dá extra speed, takže... Nejak tak. Dámy a páni, skúsim chytiť glide. Si som to možno skúšal až... minulej časti, ale sa to tuto podarí, ale tu má letisko a musím pridať iba plyn. No poj. Je to pomalé, keď sa na to takto pozriem. Poj. Adap! Nie, pani do vody. Ešte tak. Skoro som mal po motorke, tam je pani. Skoro sa stala najhoršia vec, že mi zemrela motorka. Keď dáme pani, ideme na to, musím robiť podobný stan, čo som robil v minulej časti. Tuto vyskočiť a topem na túto mini plošinku. No, presne tam, kde som teraz sa šuchol. O ten múrik taký. Tak tam musím dopánuť. Tam, už sa mi to raz podarilo, čiže je to reálne, hej. Našťastie. Okej, poj. Nejdem ani na zadné koleso, o to by som nestihol. Jop, oj, o, že by, sakra, pozor. Nie, to je Jerguš normálne. To je retardos alias Metiuke. Pozor. Ne, to je retard. Pozor. Dobre. Poj. Dajme pani, sorry za to strinutie, niekto ma vyrušil a ešte zároveň som musel vyprázdniť pamäť, takže už by to mal byť pohodia, až 8 GB som vyprázdnil si zhruba, takže idem na to, už mi ide mi motorečka, mi zhorí, vybuchne, tak som... Rip, počkaj. Sakra! Dobre, ale sa budem takto normálne otačať, teraz normálnejšie. Nepotrebujem do mňa... Chcem sa povedať, aby ma niekto do mňa vpálil, že nechcem. A teraz ja sa normálne otáčam a teraz typek na Toyote do mňa musí páliť. A sa normálne otáčam. Ja tej logiky nechápem.
Vidíte? Orop! O! Ty kebyže downgradeš zároveň, tak to by sa zapísal do histórie možno. Ale to je ešte moc ďalej. To je ešte, to až, asi ďalšie časti skúsim. To je až nám dosť dlho. A nemá už toľko času, iba necelých 5 minút, takže tak. Že už poj. Ej! Whee! Instant stantum, normálne. Takže pozor, dobre, skoro do mňa vpálil fízel. Tete logiky nechápe, už vidím, že mi vybuchne motorka ešte skôr ako to dám. Tak, oj, a! Sakra, nie vybuchy! Dobre, ešte iba trošku, dobre. Dobre, dámy a páni. Tam je týpek. Asi len zaspal. Počkaj, Jerguš, počkaj. Retardos, počkaj na mňa. Ja chcem motorku. Ja chcem motorečku. Tich, prestám to neurážať. Ja som chcem motorečku. Dámy a páni, myslím, že to takýto pocit. Príďte o motorečku. Ešte do mňa vpália normálne. OK. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. A my sa vidíme čoskoro pri ďalšom videu. Čaute.